Vezba vzniká vtedy, keď útočiaca figurka takým spôsobom napadne figurku, ktorá má byť zavezbená, že za ňou stojí figurka buď väčšej hodnoty, alebo král. To znamená, táto figurka by sa za normálnych okolností, tento jazd by sa nemohol hýbať, lebo keď sa niekam pohne, tak vlastne čierny môže zobrať dámu, čo je pomerne veľká, veľká materiálna výhoda. Vezby sa často používajú na to, aby znehybňovali superové sily, ale je pravda, že aj väzby majú svoje druhy a toto je tzv. relatívna väzba.